Ahojte, takže vítam vás opäť večer pri takomto liveku. Môžem povedať, že sme mali tak napilno, že sme sa teraz skôr nedostali, za čo sa možno trošičku ospravedlňujeme, ale sme tu. A radi by sme ukázali, teraz aspoň ja by som vám rád niečo ukázal, som tu s Marekom mimochodom. Ahojte, ešte raz. Radi by sme vám teda ukázali novú vestu v našej ponuke, respektíve novú farebnú variáciu vesty RS Plate Carrier a prakticky imitáciu plátov, pretože mnoho z vás sa ma po liveku, ktoré sme točili práve s vestami, ktoré máme v ponuke, pýtalo, že kde sa dajú zohnať a podobne, či je nejaká možnosť to objednať aj u nás a podobne. Práve takéto jednoduché imitácie na Airsoft, tak už je to teda možné objednať aj u nás. Nájdete ich na linku, ktorý je pod videom, samozrejme, že ich nájdete priamo aj na našej stránke v kategórii, myslím, že pri vestách. Myslím, tam som to momentálne zaradil. Tieto pláty prakticky sú buté, je to plastová variácia, je to imitácia balistického plátu veľkosti M, to znamená, že neposkytuje žiadnu balistickú ochranu. Rozmery myslím, že približne sú 32,5 na nejakých 25,5, hrúbka je nejaké necelé 3 cm, presné rozmery nájdete v popise. Váži to 415 gramov, čiže nie je to nič ťažké, do vesty sa umiestňujú dva, jeden dopredu, jeden dozadu. Nie je to teda nič horibilné, pasuje to do väčšiny viest, ktoré nájdete teda u nás v ponuke, okrem viest typu, ktoré sú prakticky sieťované, ako je, Marek mi pomôže, Thorax od Pentagonu. A po prípade nejakej inej tejto konštrukcie, každopádne nejaká viesta určená na nosič plátov, tak v podstate takéto niečo tam nájdete. Označenie ako Plate Carrier. Tak, presne. Vestu, ktorú mám momentálne ja na sebe, už poznáte z viacerých lifeiek, alebo teda minimálne môžete ju poznať z našich videí, ktoré máme na YouTube kanáli. Ide o RS Plate Carrier, vestu od Invaderu. Veľmi pekné spracovanie. Vybral som multicam práve kvôli tomu, že existuje množstvo vecí v tejto farbe, množstvo oblečenia a ja som chcel, aby sa u nás človek mohol prakticky kedykoľvek náš zákazník úplne vystrojiť tak, aby bol veľmi jednotne identický, respektíve nie že úplne identický, ale tak, aby sa vedel správne nahodiť. Aby to bolo vyzeralo na oko, jasné. Vyzeralo pekne. Jeden taký poznatok, taký skromný môj. Marek, ukáž ma takto na boku, viem, že je to trošku nahúváta. Ja mám momentálne nohavice BDU od Pentagonu, ide o Pentacamo. Vidíte, ja som si tak uvedomil, keď som sa pozrel do zrkadla, že ono to nie je až taký veľký farebný rozdiel, teda až na ten, to mi odpustíte na chvíľočku. Opasok Stealth od Pentagonu, lebo mám ho na zlej strane, teraz som si uvedomil pri pohľade do zrkadla, že v podstate mi to tam tá čierna farba rozbíja, takže otočím na tú kojot farbu, aby to vyzeralo lepšie, aby ste mali nejakú predstavu o tom, že aj takto jednoducho sa to dá použiť, keďže je dvojstranný. Myslím si, že úplne v pohodičke. A ani tie BDUčka prakticky v tom Pentacame to tak nenarúšajú ten multicam, čiže nejakou krajne núdzovou prípade. Logika toho maskovania je, to je proste veľmi podobná. V podstate, čo by som vám rád ukázal ešte k tomuto, k tým plátom ako takým. Vesta bez tých plátov je samozrejme veľmi ľahká. Samozrejme je to tým, že je bez sumiek, je to spojené aj s tým. Dá sa to veľmi ľahko rozopnúť. Ľahko si ju schodíte dolu a nájdete tu takto otvorenú vestu. V podstate do jedného. Ja to ukážem, aby ste videli, ako to vyzerá, keď tam tie pláty máte. Jednoducho tam nahodím jeden. Zapnem to. Ako bez plátov mimochodom nikam nejde, pretože bez plátov to vyzerá tak neforemne podľa neho. Áno, vyzerá to veľmi nepekne, takže ja to radšej väčšinou doplňam a v podstate myslím si, že tie pláty, aj keď teda na Airsofte veľký zmysel nemajú, už len tým, že sú to imitácie. Na druhej strane pre taký optický výzor na to, ako tá vesta vyzerá na človeku, to má veľmi veľký vplyv a myslím si, že sami mi dáte za pravdu čo chvíľa, ak sa do toho pozapínam, že je to teda markantný rozdiel. Dúfam, že som sa... Marek, trafil som sa? Vidíš to? Trošku. Tu sa povolím, takto. No. Nejako zhruba približne, aby ste mali nejakú takú predstavu. Čiže s tou vestou, vidíte, s tými plátmi je to poznanie akože hrubšie. Minimálne je to dobré na to, že vás menej bolia zásahy na Airsofte. A každopádne tá váha nejakých tých plus minus 800 gramov navyše, myslím si, že nikoho nezabije, nikomu tak neublíži, aby to teda zobral nejako kriticky. Nejako tak, že teraz tú váhu neuniesie alebo niečo.
Druhá taká vec, čo by som vám v tomto videu chcel ukázať, teda nielen teda novú farbu, nové farebné prevedenie vesty RS Plate Carrier a imitácie platov, teda ich zaradenie do ponuky, by bola vec, respektíve taká tá farebná možnosť, ako sa skombinovať, čo s čím skombinovať, ak chcete teda vyzerať nejako jednofarebne, alebo teda ide vám nielen o to, aby to teda bolo funkčné, ale chcete fakt aj veľmi pekne vyzerať, čo sa týka tých kombinácií, rukavíc, rôzneho oblečenia, iných doplnkov a podobne. Rukavice od Mechanixu, Multicam, myslím si, že oni sú trošičku výraznejšie, respektíve tú farbu majú trošičku výraznejšiu oproti invaderáckému taktickému tričku, ktoré mám na sebe. Čo je zvláštne, pretože Mechanix používa originál Multicam a ja si skôr myslím, ja to dávam... som sa nepovedal, že je výraznejšie. Ja to dávam za vinu, respektíve nie, že za vinu, skôr by som to videl v tom, že v tom materiáli, pretože tuto na vrchu je ten track dry, ktorý sa prakticky má rýchlo sušiť a ten je v podstate hladký a pomerne dosť lesklý, skôr som povedal, že je to ako pri softshelloch, pretože napríklad práve to je šiltovka od Heliconu, softshelka, na zimu šiltovka určená, je tam ten Multicam, je trošičku, povedal by som, že je oveľa ešte bližší k tým rukaviciam. Vlastne Helicon robí kamogrom, hej. Táto je konkrétne na zimu, to znamená, že má fleeceovú... Po trošku ďalej, ja si ju hodím na hlavu, aj keď len takto. Vidíte, že ono to prakticky nejaký veľký rozdiel nie je medzi tými farbami. Aj keď sú to teda dvaja rozdielni výrobcovia. Traja dokonca, pretože Mechanix, Mechanix je samozrejme s originál Multicamom. Invader má svoju verziu a Helicon má prakticky Camogrom, čo je ich verzia Multicamu, ale prakticky myslím si, že je to veľmi, veľmi približné, takže nejaký problém s týmto mať nebudete. Čo je vec ďalšou, ktorú by som chcel ukázať v tomto smere? Invader presne v tej istej farbe, presne v tom istom odtieni ako je Vesta a taktické tričko. Vyrába aj klobúčik pre milovníkov klobúčikov. Môžem ja osobne povedať, že ja veľmi nemusím práve klobúčiky, ale na druhej strane poznám veľa ľudí, ktorí môžu, takže v ponuke nájdete aj niečo takéto. Tá farba je identická. V podstate aj s tým taktickým tričkom, aj s tou vestou, nie je tam žiadny rozdiel. Invader má tie farby jednotné, nie je to taký identické, problém. Ako teraz šiltovka samozrejme s kamogromom a toto je ATP. Myslím túto farbu, jednu s druhou, medzi tým tričkom a podobne. Vestu. Čo je super na Invader je to, že v podstate viete si doľadiť veľmi ľahko taktické tričko, nohavice, pretože tie sú dokonca dve verzie a blúzu, pretože blúza po farbe Multicam, alebo teda ich ako to označujú ATPčko, oni to označujú ako ATP, ale v podstate je to imitácia Multicamu. A blúza TDU Revenger, nohavice TDU Revenger, alebo nohavice Predator Combat, ktoré majú už teda vstavané. Tie ukážem, áno. Tie ukážem, tie fakt myslím si, že za ukážku stoja, pretože Revengery sú štandardné klasické maskáče, avšak Predatorky majú niečo navyše. Vidíte, že už pri tom základnom strihu majú tu takéto elastické plochy a vyberateľné, dajú sa to dole tieto kolenače. Na druhej strane vyťahni. Musel by si to, počkaj, ja sa o to pokúsim sám, ale v podstate je to veľkým suchým zipsom. Je pod tým neoprenová vložka, ešte pod tým plastom, vidíte, že je to takýto väčší kúsok. Každopádne dá sa to vybrať, táto časť je elastická, rovnako tak vzadu na páse je takýto elastický pásik. Ten pás je trošičku hrubšie polstrovaný, takže tie Predatorky nie sú také úplne bežné. V podstate maskáče, ktoré by som priradil do tej kategórie SFU, CPU, BDU a podobne. Tie Predatorky sú skutočne trošičku prepracovanejšie. Už myslím si, že samotný ten plastový chránič s tou neoprenovou vložkou vyberateľný naznačuje, že asi pôjde o trošičku inú kategóriu. Podstatné ale je, že farebnosť je úplne rovnaká pri tých Predatorkách, pri tých Revengeroch, s tou vestou, s klobúčikom a podobne. Pre úplných detailistov malý bonus. Priznám sa, že tieto topánky využívam sám. Ide o topánky od Tezaru alebo od Milteku. Od Tezaru sú Multicame. Tezar je prakticky vyššia rada Milteku. Áno. Trošku sa snažia. Tak. A prakticky veľmi dobre to ukáže. Všetko v jednom. Myslím si, že ak ja osobne používam práve nie konkrétne tieto, lebo ich tu momentálne nemám, ale používam práve tieto topánky, tento model, pretože tiež využívam práve maskovanie Multicam a môžem povedať, že ono to dokopy to vyzerá veľmi dobre. Takže ak je niekto takýto... To je mimochodom originál Multicam.
takže... Áno, toto je originál Multicam, o čom svedčí vlastne tento štítok. Multicam, je tam aj registračná značka a podobne. Čiže v podstate môžem povedať, že skutočne tieto panky sú veľmi blízko k tomu. A ak to doladíte celé do kompletu, ak si teda potrpíte na takéto niečo, vyzerá to potom v konečnom finálnej verzii, v konečnom dôsledku to vyzerá veľmi dobre. Takže skutočne netreba sa báť nejakých takých tých mikroodlišností, ako som vravel medzi Camogromom alebo teda rukavicami od Mechanixu, pretože on je to skôr o tom, na čom to je potlačené, než ako to je potlačené, alebo aká farba to je, pretože tie farby jednak vyzerajú podobne a jednak tá farebná škála je tam prakticky, tie farby sa väčšinou na 99% shodujú, čiže to nie je nejaká katastrofa. Takže si toľko, čo som vám chcel dnes ukázať. Máme tam nejaký komentár? Predpokladám, že nie. Tak dobre, tak toto asi nejdem čítať, ale takto. Chcel som povedať ešte jednu vec, priatelia. Camogrom je vlastne niečo, To je toto. čo by sa malo podobať na Multicam a pritom sa výrobca tvári, že je to jeho maska. Že? Tak by som to asi definoval, ten Camogrom. Tak robia to viacerí, nerobia to... Áno, nerobia to len oni. Ďalej, ATP je niečo, čo je proste imitácia a Invader aj priznáva, že to je teda imitácia. Hej? Originál Multicam je proste od Crye Precision, to znamená, že to sa berie z jednej fabriky väčšinou, nie väčšinou, ale malo by to tak byť. Ďalej originál Multicam na Mechanixu Deto proste, to je z jednej fabriky znova. No a Pentacamo do tretice, to je to, čo som vám ukázal na Jakobovi tie nohavice, to je proste niečo, čo je Pentacamo. Znova je to maskač, ktorý síce je multifunkčný, Má mať podobné využitie ako Multicam, ale nie je to Multicam, ale v podstate sa mu má veľmi priblížiť. Má sa mu priblížiť, ale na druhej strane má svoju filozofiu, hej? Čiže Pentagonu má naozaj svoju filozofiu, tak ako všetky veci od Pentagonu. Proste neradi kopírujú, aj keď tie niektoré produkty vyzerajú veľmi podobne tým svetovým značkám. Áno. Ale snažia sa dať do toho niečo svoje, jednoducho. Presne tak. Pravdou je aj v podstate, ak sa pozriete na ponuku Invaderu ako takého, alebo teda pozriete si aj celkovú radu TDU Revenger, nájdete tam množstvo farieb, ktoré sú pomenované správne ako majú byť, pretože marpaty sú vždycky marpaty a podobne. Na druhej strane nájdete tam aj ATP Black, čo je vlastne Multicam Black, nájdete tam aj ATP Tropic, čo je v podstate Multicam Tropic a podobne. Čiže skutočne tí výrobcovia niekedy obchádzajú, respektíve pomôžu si takýmto niečím, že imitáciu, alebo teda vyslovene ako Helicon Camogromom. Na druhej strane myslím si, že veľmi dobre sa týmito imitáciami priblížili k reálu, respektíve k tomu pôvodnému vzoru, pretože ten vidíte napríklad na týchto topánkach a môžem povedať, že až tak veľmi sa to nelíši, to je jedna vec a dokopy to vyzerá veľmi dobre, čiže v podstate ani to nie je, a myslím si, že napríklad maskače Revengery aj celkovo tie taktické trička a vybavenie od Invaderu je, myslím si, že cenovo veľmi dostupné a primerané, takže kvalitne. Čo ešte poviem k tým veciam a originál Multicamu, ten určite je cenovo úplne niekde inde ako nejaké imitácie, alebo aj keď si pozrieme na Pentacamo od Pentagonu alebo na Camogrom od Heliconu. To je jednoducho cenovo, originál Multicamu cenovo je niekde inde, je drahší samozrejme. Nehovorím, že sa neoplatí, určite áno, avšak keď by sa nejaký airsoft chcel obmedzovať tým, že on chce len jednu farbu, tak môže skôr vlastne tomu svojmu kompletu, respektíve tej svojej výstroji ublížiť, pretože bude silou mocou zháňať. Veľmi ťažko to doladí. Veľmi ťažko to doladí. Alebo to bude teda finančne trošičku to bude možno náročnejšie, ak to chce originál od Crye Precision. Každopádne môžem povedať, že myslím si, že Claw Gear ako vyššia rada Invaderu, oni vyrábajú, myslím si, že prakticky produkty z originál Multicamu, ak sa nemýlim. Áno. Ak to poznáte, alebo teda ak máte možnosť, kľudne si to nájdete na nete, uvidíte, je tam taký cenový rozdiel, myslím si, že je to nejak o 100% viac, čiže v podstate samozrejme na tom je to aj vidieť. Zase nie je to vidieť na kvalite až ako takej, to by som povedal, že trošičku je tam tá kvalita pri tom Claw Gear vyššia, ale väčšinou ide o tie kvalita šitia samozrejme tiež musí byť v nejakej miere
odlišiteľná pri prvej triede a druhej triede, čo je Invader druhá a Cloakgear prvá, ale samozrejme nie je to nejaké horibilné, tá latka originál je proste lepšia, avšak my sme vám chceli týmto videom povedať toľko, že nebojte sa to skombinovať aj s nejakými lacnejšími variantami. Čo sa týka týchto topánok, tak túto určite Tezar, respektíve Miltec nebolelo, že použili multicam, pretože toho multicamu tu nie je veľa, ale naozaj keď si pozriete celú kompletnú uniformu, respektíve vestu, tam tej látky je spotrebovanej dosť veľa a ten rozdiel na metr štvorcový je určite citeľný. Áno, a práve preto sa tie ceny navyšujú. Čiže toľko z našej strany, nejaké skúsenosti, naša ponuka, všetky linky, ako nám tu píšete, že chceli by ste teda vidieť aj cenu celkového kompletu, to vám všetko nalinkujeme hneď teraz po skončení videa. Toľko z našej strany, ďakujeme. Majte sa, pekný večer.